Leto sa nás zatiaľ drží zubami nechtami, čo je dobré, ale ten čas jesenných zimných ciest sa blíži veľmi rýchlo. S tým sa blížia aj návštevy v pneuservisoch. Všimli sme si, že jedna významná slovenská pneuservisová sieť sa zmenila z Pneumoxu na Best Drive. Prečo? Sieť Pneumox bola historicky spätá so značkou Matador a len s pneuservisnými službami. Dnes, keď značka Matador patrí do rodiny Continental, aj premenovanie siete Pneubox na sieť Best Drive je významným krokom vpred. S akcentom na nové služby. Už samotný výber farieb oranžovo-čiernej jednoznačne hovorí o tom, že Best Drive patrí do rodiny Continental. Continental dnes nie sú len pneumatiky. Continental je široká škála produktov a technologických riešení pre celý automotív sektor. Prinášame koncept, ktorý reaguje nielen na aktuálne, ale aj na budúce výzvy a trendy. Jeden z najvýraznejších trendov je, že stále viac a viac motoristov požaduje komplexnú službu od jedného dodávateľa. Nový koncept je kombináciou dlhoročných pneuservisných skúseností na slovenskom trhu a kompetencií koncernu Continental. Prečo by mal motorista využívať sieťové pneuservisy a nie niekde v garáži, kde mu takisto prehodia gumy? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Keďže sa jedná o bezpečnosť, takže toto je tým hlavným dôvodom. Vo vozidlách je dneska nainštalovaná najmodernejšia technológia a tieto vozidla potrebujú kvalitný servis. Profesionálny servis a o tom je sieť Best Drive. Best Drive, ktorý investuje nemalé prostriedky nielen do vlastných ľudí, aby sme dokázali komunikovať a zvládať tieto technické záležitosti, ale aj do vybavenia servisu. A dneska poskytujeme autoservisné služby od jednoduchých a základných, ktoré sú bežné, ako je geometria, klimatizácia, oleje, až po rozsiahlejšie opravy, ako sú podvozkové časti, ako sú brzdy, výmeny rozvodov a podobne. Každému motoristovi, ktorý ku nám príde, okrem klasického prezutia pneumatik, ponúkame tzv. Zdravotnú prehliadku vozidla. Je to servisná prehliadka, ktorá identifikuje určité závady a naša sieť je pripravená tieto závady, prípadné závady vyriešiť. My plánujeme zefektívňovať jednak interné procesy, aby sa mohli efektívne komunikovať s našimi motoristmi. To znamená, pripravujeme nový vernostný program, taktiež je to možnosť online objednávania do servisu, možnosť objednania si tovaru pneumatik cez náš e-shop. Budúcnosť a stratégia siete Best Drive je veľmi jednoznačná a to aj naďalej pokračovať v investovaní do vlastných ľudí a prinášať motoristom stále veľmi vysoko profesionálne služby. Dneska prevádzkujeme naše servisy v 32 mestách. A sme pripravení tento koncept rozšíriť na celé Slovensko a pokryť aj mesta, v ktorých dneska aktuálne nepôsobíme. A chceli by sme v roku 2020 prevádzkovať približne 50 servisov. Konkurencia v službách pre motoristov je čoraz väčšia. Je len na majiteľoch aut, komu dajú svoje peniaze za služby spojené s prevádzkou auta. Či renomovaným značkám, alebo malým servisom. Jedno je ale isté, že veľké sieťové prevádzky môžu toto prostredie zbaviť práve nepoctivých a neprofesionálnych podnikateľov.